Ahoj, František. Ahoj, Jani. Zavolala som ťa, lebo mám pre teba úlohu. Best Company nás oslovilo do tendra na vzdelávanie na budúci rok. No a potrebujem, aby si im pripravil ponuku. Ako si s časom? Nie, ponuky už nie. To nemôžem už ani cítiť. Vidím, že sa ti do toho nechce, že to nie je pre teba lákavá robota. Čo je za tým? Tak je to na nič robota, hlavne je to zbytočná robota. Oni už určite vedia, kto ten tender vyhrá a nás tam potrebujú len do počtu. Pre mňa dáva oveľa väčší zmysel robiť realizačnú robotu, či coachingy, alebo lecturing, ale niečo, čo je isté, nie takúto robotu zbytočnú. A tie realizácie, tam som v tom s tebou, to ti ide výborne. Teším sa, že ti to dáva zmysel. Ja ako manažerka sa ale snažím, aby každý robil aj prípravu tých ponúk, aj získaval toho klienta, zároveň robil tú realizáciu. A preto potrebujem, aby si mi s týmto pomohol. No a za mňa, vieš, Best Company, tam ťa majú radi. Tam, keď ťa budú mať ako komunikačného partnera, tak to zvyšuje naše šance na úspech. A tým je to úplne jedno, kto sa s nimi baví. Tým je to úplne jedno a ja už teraz mám kopu roboty, neviem, kde mi hlava stojí. Čiže máš toho veľa? Viem ti nejako pomôcť, aby si uvoľnil ty ruky na túto prácu? Ty fakt nedáš pokoj s tým, hej? Je to, František, pre mňa veľmi dôležité. Je to naozaj veľmi dôležitý tender. Vidíš, že je v tom veľký objem. A naozaj potrebujem, aby si to robil ty. A čo za to? A ty máš nejakú predstavu, čo za to? Čo by si očakával? No ja by som očakával, že sa mi to potom odrazí na výplate, keď vypracujem ten tender. No, pre mňa ten tender a vôbec to získavanie klienta je súčasťou tej našej bežnej pracovnej náplne, ale zároveň teda ti to otvára potom priestor k realizácii a k následným obchodným bonusom. Čiže tam to prepojenie je. No ale to len za predpokladu, že tá zákazka bude úspešná. A to ja teraz nemám žiadnu istotu. A ako by si vedel možno tú istotu získať? Čo vieme urobiť, aby sme tú zákazku získali? Čo by naše šance zvýšilo? Tak oni idú vždy po cene. Tam by bolo ideálne, keby sme vedeli ísť do výrazných zliav z ceníkových cien. Vieš čo, zľavy, podľa mňa, alebo cena sa vôbec vyjednáva v druhom kole. Teraz je dôležité, aby sme to prvé prešli a tam z môjho pohľadu je dôležité mať dobré obsahy pre toho klienta a dobre spracované tie profily lektorov, aby videli, že tí lektori sú kvalitní. No dobre, ale obsahy a profily lektorov, to je vlastne spracované. To všetko je na serveri, čiže to môže urobiť hocikto. To nemusím byť ja. Máme, sedí vec, to máme na serveri predpripravené a práve preto vnímam, že tej roboty možno nebude za tým pre teba až tak veľa, ale ja potrebujem, aby to dal niekto zmysluplne dokopy. Vieš čo, tak, ale posledný krát už to spravím. Dobre, už potom nech to robí niekto iný. Ja si cením, že do toho ideš, František. Všetko to je? Ďakujem.